Dámy a páni, moje meno je David Holub Varga a prajem vám príjemný nedeľný večer. Čaká nás poradí 19. závod prvej sezóny Open Wheels Racing League na singapurskom okruhu Marina Bay. Marina Bay je mestský okruh, ktorý je postavený v centre mesta Singapur. Okruh je špecificky dlhými rovinkami, ktoré rozdeľuje splet zákrut, tie boli počas existencie tohto okruhu niekoľkokrát upravené do aktuálnej podoby. Okrem toho, že to mestský okruh v centre mesta je unikátny aj v tom, že to bol prvý závod vo Formule 1 pod umelým osvetlením, fyzička jazdcov dostane poriadne zabrať a počas pretekov piloti prídu o niekoľko kilogramov, ktoré vypotia v priebehu závodu. A neviem úplne presne, čo sa teraz deje. Uvidíme, že niektorí závodníci to opustili a... Pozerám na rýchlo, že čo sa deje, ak sa deje. No nič. Snáď je všetko v poriadku. A my sa vráťme naspäť. Ako som spomínal, je to veľmi náročný okruh fyzicky, počas ktorého závodu vypotia niekoľko kilogramov potu samotní jazdci. Samotná dĺžka okruhu je 4928 metrov a vidíme, že Vokinečku tu má obrovské problémy hneď na začiatku kvalifikácie a pravdepodobne to bude asi celé reštartovanie, vidíme, že to všetci opúšťajú tú session, ale vlastne asi si hovorím hlúposť, lebo mám pocit, že to asi bude iba kvôli tomu, že máme 15 závodníkov, to znamená, že Q1 bude skipnutá. OK. Ako som hovoril, dĺžka okruhu je 4928 metrov, okruh pozostáva z 19 zákrut, z čoho 7 je pravotočivých a 12 ľavotočivých. Okruh je orientovaný v protismere hodinových ručičiek, čo v minulosti predstavilo obrovské problémy pre jazdcov, hlavne čo sa týka krčného svalstva, ale v novodobej histórii Formuly 1 nie je to nič neobvyklé, že samotný okruh je orientovaný v protismere hodinových ručičiek. A rekord tu drží Lewis Hamilton časom 1 minúta 35 sekúnd a 867 tisíc sekundy a samotný závod bude vypísaný dnes na 31 kôl. Je to 50% z celej pôvodnej dĺžky závodu, takže tak či tak. Či tak, to bude veľmi, veľmi dlhý a náročný závod pre pilotov. A okrem toho, že tento okruh je mestský a je postavený v samotnom centre mesta, tak je unikátny aj tým, že to bol vlastne prvý okruh v kalendáre Formule 1, ktorý sa uskutočnil pod umelým osvetlením. A to v roku 2008 a debutovú sezónu, respektíve debutovú veľkú cenu, vyhral samotný Fernando Alonso. Vedeli, že čo sa to ešte bude diať počas tejto prvej časti kvalifikácie. Ako môžeme vidieť, tak jediní dvaja závodníci, ktorí sú ešte v lobby, sú závodníci a piloti Alfa Tauri. Zatiaľ si môžeme nastaviť, nechci vidíme, že RMC sú nadstavené intermediálky. Čo sa týka predpovede počasia, tak by mal byť celý závod, jak kvalifikácia, tak aj závod suchý, takže by nemal prichádzať žiadny dáž a žiadne problémy a nejaká lotéria pri výberu pneumatik, ako sme to mohli vidieť napríklad počas veľkej ceny Holandska v Sandvorte, kedy to Ramsey prekalkuloval, takisto aj Alino a vyhral tento krásny závod Yuzumi. Môžeme vidieť a sledovať Filipa Montoyu, ktorý krúži na trati ako jediný pilot a robí na takéto divadlo.
keď si tak spomenieme na to, čo sa dialo posledný závodný víkend na okruhu Monza, tak si určite všetci pamätáme, čo sme tu boli a boli svedkami toho divadla a celkovo toho závodu, ktorý vyhral Juzomi. Tak sme mohli vidieť veľmi tvrdý súboj medzi Filipom Montoyom a Noisom. Tento súboj napokon vyvršil takým štýlom, že Filip Montoya skončil v bariérach. A dopadlo to asi takým štýlom, že Filip Montoya bol dosť nahnevaný, dosť nasadený na svojho súpera z Williamsu, ale celé to napokon skončilo ako racing incident. Vidíme tu celkom problematický prejazd touto sekciou 12. 13. zákruta. Jemné driftovanie a neviem, či to je problém čisto iba tejto trate, ale vždycky, keď sa snažím switchnúť kameru, tak niekedy to má obrovský delay. Neviem, či Filip Montoya práve testuje tento okruh, alebo len tu skúša nejakú propagačnú jazdu. A minimálne už druhýkrát sme videli v krátkom slede nejakú tú jazdickú chybu, takže uvidíme. Minimálne, čo sa týka Ramseyho, tak nemám veľa času na nejaké natrénovanie si tohto samotného závodu, respektive tohto samotného okruhu, keďže bol na dovolenke a len včera sa vrátil späť. Vidíme, že Filip Montoya sa už vracia do boxov, takže môžeme očakávať, že by sme mohli sa za chvíľku dostať do kvalifikácie číslo 2. Kubino si už robí srandu na Discorde, že ak ide practice. No a my sa zatiaľ môžeme vrátiť k tým informáciám, takým tým historickým faktom ohľadom tejto veľkej ceny, a to, že najúspešnejší pilot na tejto veľkej cene bol, respektíve na tejto trati, je a bol Sebastian Vettel s 5 triumfami. Získal ich v roku 2011, 2012 a 2013 za Red Bull a 2015 a 2019 za tým Scuderia Ferrari. Lewis Hamilton to má 4 triumfy. V roku 2009 si to pripísal vo svojom McLarene a zvyšné 3 výhry si pripísal za Mercedes, a to v roku 2014, 2017 a 2018. Ako som spomínal, Alonso tu vyhral v roku 2008, taktiež tu vyhral aj roku 2010, takže je to pilot, ktorý tu získal 2 víťazstva. A čo sa týka toho 2008, tak všetci si asi pamätáme na tú situáciu Crashgate, kedy to bolo dosť zmanipulovaný závod, a to hlavne v podaní týmu Renault, kedy samotný Fernando Alonso nezvládol vôbec kvalifikáciu. Počas závodu išiel na veľmi skorú zastávku v boxoch, po ktorej Nelson Piquet junior spravil v 17. zákrute úmyselnú nehodu, ktorú si viac menej už trénoval počas warm-upu, počas zahrievacieho kola počas formation lapu, a vďaka tomu bol vyvesený safety car na trati. Tento safety car využil Fernando Alonso a dostal sa na prvú pozíciu, keďže na tomto okruhu sa veľmi ťažko predbiehalo v tej dobe, aj v tejto dobe sa stále ťažko predbieha, tak Fernando Alonso využil tú track position a následne ten závod vyhral. Počas tohto vyvolaného safety caru bol v boxoch aj istý Felipe Massa, ktorý vtedy viedol, ak ma pamäť neklame. Bohužiaľ počas dotankovávania a opúšťania, respektive dostal signál, že môže opustiť svojich mechanikov v boxoch, kde sa začínali už používať tie semafóry namiesto lollipop mena, a semafor mu ukázal zelenú, aj keď ešte tá tankovacia hadica bola stále pripevnená k monopostu, a z toho
s tou tankovacou hadicou odišiel, vytrhol ju a odišiel nakoniec pit lane, kde zastavil, dobehli tam mechanici, snažili sa tú hadicu vytiahnuť, ale bohužiaľ to nebolo úspešné a svojím spôsobom to bol aj jedný z bodov, ktoré mu chýbali na to, aby získal titul majstra sveta v tej danej sezóne, keďže ju ten boj prehral v poslednej veľkej cene v Brazílii, kedy v 12. zákrute v poslednom kole počas upršanej posledných 3-4 kôl jazdil Timo Glock na Toyota na slikoch a Lewis Hamilton ho predbehol tie 12. zákrute na intermediálkach a tak a tomu si vybojoval alebo získal ten majstrovský titul, tie majstrovské body získal na to, aby mohol oslavovať na domácej trati svojho súpera. A určite si môžeme spomenúť aj na to, kedy mal Felipe Massa technické problémy v Maďarsku, kedy neviem či dve alebo tri kola dokonca na prvom mieste mu začal dymiť motor na celej rovinke a tým pádom podaroval prvé a zároveň posledné víťazstvo Heikkimu Kovalainenovi na McLarene. Ale to by bolo všetko takýmto historickým záležitostiam. Taktiež si ešte môžeme pripomenúť rok 2018, kedy Lewis Hamilton tu vyhral, ale kvalifikáciu vôbec nemá podarenú, naopak jeho tedajší vyzývateľ o titul Sebastian Vettel vyhral pole position. Štart bol na takých prechodných podmienkach, veľmi náročné, veľmi ťažké. Sebastian Vettel vyštartoval a hneď sa snažil krížiť cestu Maxovi Verstappenovi, ktorý štartoval z druhej pozícii. Bohužiaľ z tretej pozícii mal výborný štart Kimi Räikkönen a stala sa kolízia troch monopostov, konkrétne Max Verstappen sa dostal do sandwichu obidvoch Ferrari a tým pádom všetci traja vypadli a Lewis Hamilton, ktorý mal kvalifikáciu na 4. a 5. mieste, tak sa radoval z víťazstva. Pravdepodobne ešte na začiatku, respektíve na konci soboty, bol určite dosť nešťastný, ako Lewisa Hamiltona poznáme, je to dosť emotívny človek, ale na konci nedele 24 hodín neskôr sa mohol radovať z úspechu a viac menej už vyhratého v úvodzovkách titul. Samozrejme ten titul ešte akože nebol 100%, ale bol to jeden z tých zlomových momentov. My sa už môžeme pomalinky sústrediť na druhú časť kvalifikácie a uvidíme, kto ako na tom bude, kto bude mať ako natrénované, kto bude ako spokojný a kto bude akým spôsobom taký až nie teraz to správne slovo confident, to samozrejme nie v slovenskom význame, ale v anglickom, so svojím setupom, stratou ako takou. A kto bude na pole position, samozrejme vždycky tu máme tých istých favoritov, ktorých je menovite 3, 4 až 5 na pole position, väčšinou to býva Ramsey, ale dnes to bohužiaľ nebude, tento kvalifikačný majsteršéf nemá moc dobre natrénované, keďže som, ako som spomínal, že bol na dovolenke, preto aj vynehal veľkú cenu Talianska. Potom tu máme veľmi rýchleho Alina, Bugatti Slovan, Norris a samozrejme nesmieme zabudnúť na priebežného lídra poradia a to je samotného Yuzomiho na svojom Haase. Vidíme, že už Alino zajazdil nejaký ten reprezentatívny čas 1:29.897 sekundy a toto bude ten čas, ktorý sa budú snažiť ostatní závodníci prekonať. Vidíme, že Filip Montoya jeho prvé okolo nebolo nejakého extra rýchle, aj dokonca za Vokinečkom konkrétne ich rozdeľuje viac ako jedna celá sekunda. Takisto vidíme, že ani Pálka nemal svoj prvý pokus najideálnejší a pravdepodobne niekde počas toho kvalifikačného pokusu spravil niekde nejakú chybu. Vidíme, že už Dušan Madula zajazdil dosť podobný čas voči svojmu tímovému kolegovi a vidíme, že Dušan Madula zas a znova v tej kvalifikácii dokáže držať tempo so svojím tímovým kolegom, ktorý v poslednej dobe zajazdieva niekoľko pekných výsledkov, ale taktiež aj počas holandskej veľkej ceny spravil zás a znovu nejakú tú strategickú chybu, ktorú sme mohli vidieť v podaní Ferrari a predovšetkým na jeho strane garáže počas tejto sezóny dosť často.
Bugatti Slovan sa posúva na 3. pozíciu časom 1.30 640 tisíc sekundy a my všetci čakáme na to, kedy Nice v tomto momente sa to už stáva skutočnosťou, opustí svoju mechaniku a vydá sa na trať a bude sa snažiť so svojou 90-kou na svojom monoposte byť na prvej pozícii. V tých časoch, kedy sa Aleno vracia k svojim mechanikom, tak Nois robí presný opak. A Yuzumi sa blíži do cieľa prvého ostrého pokusu a posúva sa na druhú pozíciu časom 1.29 996 tisíc sekúnd. A to znamená, že Aleno je rýchlejší o necelú desatinu. Keď niekedy neviem, jak to mám spočítať. Ne, áno, je to necelá desatina, 99 tisíc sekundy. Tak. A my sa môžeme venovať už posledným dvom závodníkom, ktorí ešte nemajú zajazené rýchle kolo, ale vidíme, že jak Ramsey, tak aj Nois sú vo svojich outlapoch a práve v týchto okamikoch je Ramsey ten, ktorý je už vo svojom ostrom pokuse číslo 1 počas kvalifikácie číslo 2. Vidíme, že sa snaží využiť celú šírku trate. Necháva nič na náhode. Aj napriek tomu, že nemá moc natestované, tak zatiaľ to vyzerá ako veľmi konkurenčný a rýchly čas. Samozrejme, tento okruh je veľmi dlhý. Tento prejazd tou 7 zákrutov na ten výjazd nebol úplne ideálny. Takisto ten aplik do tej osmičky už nebol tiež, ako by si predstavoval, že tento prejazd mohol byť trošku lepší, ale samozrejme, tento závodník sa bude učiť každým jedným kolom a každým jedným kolom sa bude zrýchlovať. Minimálne má na to potenciál. Táto sekcia cez tento most je hlavne legendárna vďaka tomu predbiehacemu manévru, ktorý tu vystrúhal Felipe Massa na svojho brazilského súpera Bruna Senu. A ja si idem rýchlo pozrieť, že keď to bolo. Bolo to roku 2012, takže kto má čas, tak nech si pozrie Felipe Massa Overtake 2012 Singapur. A každý, kto to teraz pozrie, tak musí uznať, že to bolo veľmi, veľmi vydarený počin zo strany tohto brazilského závodníka. A my sa vrátime späť na trať a vidíme, že Ramsey napriek tomu, že nemá moc natestované, zajazdil čas 1.29 832 tisíc sekundy, čo ho posúva na pozíciu číslo 1. Dušan Madula tento čas prekonáva a obrovský 4 desatiny, to znamená, že ten buď sa tá trať tak veľmi zrýchlila, alebo Dušan Madula našiel niečo, čo počas prvého pokusu stratil. Jediný závodník, ktorý tu ešte ostáva na to, aby zajazdil nejaké kolo, je Nois, keďže Lightko je diskvalifikovaný, neviem presne kvôli čomu. Nois sa už blíži do cieľa s časom 1.29 468 tisícin sekundy, to znamená, že prvého a druhého závodníka delia iba 7 tisícinky. Je to veľmi tesné, ale zase znova treba si uvedomiť, to je iba druhá časť kvalifikácie a je dosť možné, že niektorí zo závodníkov, menovite Aleno, po prípade Yuzumi alebo aj Nois, ešte niečo schovávajú v talóniku, nechcem vôbec podceňovať Dušana Madulu, možno že toto je ten okruh, ktorý on miluje, možno že toto je ten okruh, ktorý má najazdený najlepším spôsobom. Možno že toto je ten okruh, kedy bude oslavovať svoje víťazstvo. Alebo je to stále iba čakanie a ticho pred búrkou, setbacking a ešte neukázanie plného potenciálu jeho konkurencie. To sa všetko dozvieme behom nasledujúcich 20 minút. Ja viem, ukazuje 5 minút a 30 sekúnd do konca, ale to je iba časť kvalifikácia 2 a nás ešte čaká tretia. Závodníci pomaličky ešte vychádzajú z boxu. Môžeme si teraz pozrieť na to, ako to vyzerá okolo toho 10. miesta a je to celkom našlapané 31.6, 9. Matony. Kedy montuje obrovské problémy na tej sekcii, na tom moste. Z nejakého titulu pre mňa neznámeho to skúša na medium pneumatikách, zatiaľ čo ostatní sú na softoch a už má 4 kola nájazdy na tejto zmesi. Neviem presne o čo tomuto závodníkovi ide, ale mám
pocit, že mu to nevíde. Teraz sa vrátime zase späť na ten, na tie časy. 31.6 má Matony, 31.8 Field of the Dark, ktorý je ako prvý na odstrel. 31.9, to znamená, že iba pol desatiny sekundy medzi Matesom a Fieldom. Potom tam má už Filip Monta je trochu väčšiu stratu. Takisto aj Mate, aj Pálka, takže je to viac menej súboj teda medzi Matonym Fieldom a Matesom, trom závodníkom, a jeden z nich bude mať toho čierneho Petra. Vidíme, že Filip Montoya sa vracia k svojim mechanikom, snáď to ešte stihne vymeniť na softy a snáď ešte bude schopný zajazdiť nejaký rýchly pokus k V2, lebo jeho tímový kolega bude určite potrebovať jeho pomoc buď počas kvalifikácie, alebo aspoň lepšiu pozíciu na trati, na štarte, a môže tam byť ešte nejaká taká tímová režia, tímová spolupráca na štýl Kevina Magnusena v posledných veľkej cene Saudskej Arábie, čo sme mohli vidieť, čo niektorí závodníci si vychutnávali, respektíve asi iba jeden, a to Kevin Magnussen / Nico Hülkenberg a zvyšný účastníci tohto divadla si neviem hovoriť ani čo. Minimálne bol nadšený. A vieme, že Filip Monta už má nasadené soft na svojom monoposte a už len čakáme na ten moment, kedy opustí svojich mechanikov. Dušan Madola, Noyce, Ramsey sú v boxoch, takisto aj Yuzomi, Bugatti, Kubino, dokonca aj Vokinečko si dosť verí na to, že by už nemohol byť odsunutý do nepostupovej peťky. Uvidíme, čo nám čas priniesie. Jediný závodník, ktorý nenecháva nič na pochybách, je Alino. A vidíme, že Matej, ktorý tam bol na 14. pozícii, sa rázom dostáva na pozíciu číslo 9 časom 1:30.578 sekundy. To znamená, že ešte nič nie je isté. A dokonca, čo som spomínal, že Madonna Field of the Dark a Matesu sú traja závodníci, ktorí ešte môžu bojovať a budú bojovať ten postup, tak napokon to Mate všetko zmení. Mení celú situáciu, mení celú hru a vidíme, že Aleno zazil čas 1:28.9. Ja neviem, či teraz už sa začínajú šteľovať tie motory na plný výkon, alebo len Aleno ukázal svojej konkurencii, kde je ich miesto, po prípade, kde je to jeho. Napokon Kubino aj Vokinečku boli donútení ísť na trať, lebo vidíme, že závodníci sa dosť výrazným spôsobom zlepšujú. My sledujeme teraz Matonyho, ktorý je v sektore číslo 2, a som zvedavý, či sa nejakým spôsobom zlepší. Vidíme, že Field of the Dark vo svojom prvom pokuse nebude nejakým spôsobom rýchly, a vlastne Matony je teda jediný pilot, ktorý je v tom svojom ostrom rýchlom kole, keďže Mate to ostré rýchle kolo zajazdil v predchádzajúcich momentoch. Ale môžeme si pozrieť, že už aj Matej ide pomalej, to znamená, že to je bol jeho posledný jediný rýchly pokus, takže respektíve druhý a posledný rýchly pokus. Matony tam prebíja batérie, čo je obrovská škoda pre neho, a možno, že už aj Matony zarazil ten svoj reprezentatívny čas, ale stráca 90. Mám obavy, že toto nie je úplne zvládnutá stratégia zo strany Matonyho alebo jeho tímu, lebo vidíme, že to harvestovanie batérií vôbec nemá prebiehať počas jeho rýchleho pokusu, pretože tá energia, ktorú potrebuje, je tá rozhodujúca, tie rozhodujúce desatiny, ktoré budú deliť toho prvého od posledného, a vidíme, že Matony zašiel k svojim mechanikom a tento závodník sa už nezlepší. To znamená, že Matony je prvý na odstrel a už sa musí iba modliť, aby ostatní závodníci sa nezlepší, ale vidíme, že Field of the Dark má stratu len 50 000 sekundy na Matonyho, to znamená, že jeho zlepšenie môže byť úplne triviálne, ale vidíme, že o zlepšení nebudeme vôbec ani uvažovať, keďže taktiež zachádza k svojim mechanikom, a jediní závodníci, ktorí ešte sa môžu nejakým spôsobom zlepšiť, je Pálka a Mateso, ktorý si to tu dokonca skracuje, aby sa vôbec dostal do toho ostrého rýchleho pokusu. To znamená, že Mateso nebude ani bojovať so stopkami, ale bude bojovať s tým, aby mohol vôbec zajazdiť nejaký ten rýchly čas. Vidíme, že Filip Monto je taký, že o svojom ostrom rýchlom kole. A mám obavy, že Matesovi ani Pálkovi to asi nebude stačiť. Uvidíme,
Jak to vyjde 8 sekúnd, vidíme, že pálka je už v posledných troch záchrutách, ale ani pálku to nebude stačiť, to znamená, že pálka bude obrovské problémy na štýl Lance Strolla, taktiež, ako som hovoril, pálka a Matejso sú odmávaní a Filip Monto je posledný závodník, ktorý sa môže zlepšiť a tým pádom by mohol vystradiť Matoniho z top 10 a sa tak deje. Filip Monto sa dostal na pozíciu číslo 7, na poslednú chvíľu to nehal. Povedal by som, že z jeho strany zbytočne obrovský risk, ale napokon to stačilo na to, aby postúpil do tretej časti kvalifikácie, ale Matoni je ten závodník, ktorý sa z tohto vôbec nemôže tešiť. A bohužiaľ tento závodník nepostupuje z Q2. Medzi závodníkmi to bolo zas a znovu veľmi tesné. Vidíme, že Matej mal 31,5. Matoni 31,6, 50 tisíc sekundy medzi nimi, taktiež 50 tisíc sekundy medzi Matonim a Field of the Darkom a 1/10 medzi Fieldom a Pálkom. A taktiež Pálka a Matejso. Matejso určite mal možnosť, alebo mal tempo na to, aby sa aj zrýchlil, minimálne sme to mohli vidieť počas kvalifikácie, sa pochyboval na tých vyšších pozíciách, ale napokon jeho posledný ostrý pokus nemohol byť zajazdený, keďže bol odmávaný. A chlapci v Mercedes si to musia uvedomiť, že kedy má vychádzať závodník na trať, aby vôbec stihol zájsť preťať tú cieľovú čiaru a rozbehnúť svoj posledný rýchly pokus. Teraz čakáme už len na to, kedy závodníci zájdu k svojim mechanikom, ale Matejso tu z nejakého titulu krúži na okruhu a silou mocou sa snažil zajazdiť nejaký ten čas, aj keď už bol odmávaný a videli sme, že tam ten rozostup alebo to zlepšenie nebolo až tak veľké, ako by sme mohli očakávať, takže pravdepodobne by nemal ani tú možnosť a šancu sa prebojovať do 8. časti kvalifikácie. Ale inom najrychlejší čas zajazdil. Teraz už len ostáva otázka, či ozaj je o pol sekundu rýchlejšie než všetci ostatní, alebo všetci ostatní hrajú nejakú hru. A to, čo majú v rukáve, čo majú v rukách, čo majú v pneumatikách a pod kapotou, ukážu práve v nasledujúcich minútach tretej časti kvalifikácie. A práve nám započala posledná 12 minútovka. Posledná 12 minútovka, ktorá rozhodne o poradí na štarte tých najlepších desiatich. Tieto najlepšie desiatky patrí Vokinečko, Kubino, Remzi, Mate, Dušan Madola, Filip Montoya, Yuzomi, Alino, Nois a Bugatti Slovan. Závodníci pomalinky opúšťajú boxy, opúšťajú svojich mechanikov. Chcú si pripravovať svoje prvé rýchle pokusy počas tej poslednej časti kvalifikácie. A veľmi som zvedavý na to, aký čas zajazdí Alino a či to bude takisto rýchly čas, aký sme mohli vidieť počas Q2 a či ostatní závodníci budú schopní na ten benchmark, ktorý nadstavil Alino, či budú schopní odpovedať, či to budú schopní preskočiť, alebo budú len sa na to dívať s obrovskou stratou. Práve sledujem Bugatti Slovana, ktorý počas posledných závodov v Monze síce nemá vôbec ideálnu kvalifikáciu, ale prakticky, takticky a pravidelným spôsobom, ako to on dokáže robiť, pomalou, rýchlou, bezpečnou jazdou sa dostával z tých horších pozícií na tie lepšie aj vďaka svojich stratégií,
ktoré učinil počas tých safety carov, počas toho závodu, ktorý nebol vôbec predvídateľný. Bolo tam mnoho momentov, pri ktorých musel človek viac menej robiť nejaký ten freestyle nejakým spôsobom. Teraz neviem nájsť to správne slovo, ale chápete ma, dokázal nájsť tú najlepšiu možnú cestu, akú mohol mať s rozdanými kartami, ktoré dostal. A bohužiaľ počas posledného kola, kedy si to nachystával vďaka svojim batériám a tomu všetkému na útok na Noisa, tak bohužiaľ ten výjazd z Lesmo dvojky, po ktorom nasledoval systém DRS, kde to Bugatti mal celé rozohrané, práve na tento moment urobil Lesmo dvojky chybu, výjazd nebol ideálny, stratil veľké množstvo času a tým pádom sa nedostal na pódium, ktoré by bolo v tých závodoch priam zázračným. Ale minimálne počas dnešného víkendu tá kvalifikácia bude lepšia a my si môžeme pozrieť jeho ostré kolo. Dneska sme ho ešte nemali na kamerách, mám taký pocit, ale v Q3 si to vynahradíme minimálne počas jeho prvého ostrého, rýchleho pokusu. Vidíme, že jediný závodník, ktorý je v outlape, je Ramsey, všetci ostatní sú vo svojich ostrých kolách, vo svojom plnom tempe a Bugatti Slovan mám... Pardon, nie. To je Yuzomi a jeho Haas sa zľakol, že to bude za chvíľku stretne svojho supera na Alfa Tauri, ale Alfa Tauri je trochu inak označená. Buď to bude ten závodník, ktorý sa práve teraz zrúti poslednými zákrutami, alebo ten závodník, ktorý sa začne rútiť až teraz. A vidíme, že Filip Monta zájde za čas 1:30 150 000 sekundy, čo je dosť rýchle, ale uvidíme, ako na to budú odpovedať všetci ostatní závodníci. Menovite Yuzomi a taktiež Bugatti Slovan, ktorí za chvíľku v malých okamihoch pretnú cieľovú čiaru a pripísu si svoj čas. Takže najprv Yuzomi, ktorý je s časom 1:29.094 rýchlejší o 1 sekundu a Bugatti Slovan si pripísuje čas 1:29.333 000 sekundy, ale toto je všetko už minulosťou a Alin zopakoval svoj rýchly pokus Q2 1:28.892 000 sekundy ho posúva na pozíciu číslo 2, pardon, pozíciu číslo 1, časom blázon, ale v tomto okamihu to už je ozaj pozícia číslo 2, keďže Noise zajazdil 1:28.681 000 sekundy. Je to taký náš takzvaný Max Verstappen, teraz len záleží od toho, z ktorých ročníkov, či sú to tie ročníky, kedy viac búral, alebo tie ročníky, kedy viacej vyhrával, aby som povedal, že Noise to má celkom dosť rozohraté jedným aj druhým smerom. Veľmi rýchly, veľmi agresívny závodník, ktorý sa dostáva dosť často kontaktov, niektorí závodníci mu to dosť vyčítajú, jeho počínanie na trati. Ako sme si už spomínali, aj počas poslednej veľkej ceny bol v ďalšom kontakte medzi ním a Filipom Montoyom. Filip Montoy asi to bohužiaľ zlízol vo veľkej paráde, viac menej na 100%, zatiaľ čo Noise ďalej pokračoval počas veľkej ceny a pripísal si skoro pódium, ale napokon to stačil iba na štvrt pozíciu. Takže prvé časy už máme nadstavené. Mate je o 1 sekundu pomenší ako Vokinečko. Voki je o 4 sekundu za Kubinom. Kubino stráca 80 000 sekundy na Filipa Montoyu. Zatiaľ čo Filip Montoya 20 na Dušana Madolu, Bugatti Slovan tam je akože s pekným slušným náskokom, ale tesne za Ramseym, ktorý si to moc nenatrénoval, a Yuzomi je tretí so stratou plus minus 40, potom tam je pred ním Alino a napokon Noise, ktorý je momentálne na priebežnej pole position. Počas tej druhej časti kvalifikácie by som si veľmi rád sledoval a pozeral, ako si bude počínať Yuzomi, keďže je to ten závodník, ktorý je v priebežnom poradí ako prvý. Som sa ho pýtal ešte na jeho predikciu, čo očakáva ešte pred veľkou cenou Talianska, kde očakával práve veľmi silného Noisa, ale zase na druhej strane avizoval, že Singapur bude jeho. Napokon Taliansko bolo jeho, uvidíme, či aj Singapur bude jeho, alebo či náhodou táto predikcia sa pomýlila a závod, kedy očakával, že bude silný Nois, bol samotný Yuzomi silnejší,
a možno tam, kde ste očakávali Yuzumi, že bude silnejší, možno bude Noise. Uvidíme 5 minút do konca prvej poslednej časti kvalifikácie, ktorá rozhodne o štartovom rošte. A Yuzumi, ktorého som pred chvíľku spomínal, že by som bol veľmi zvedavý na jeho ostrý pokus, tak napokon sa rozhodol, že nebudeme zbytočne dlho čakať a je ako prvý zo závodníkov, zo všetkých 10 závodníkov, ktorý opúšťa svojich mechanikov ako prvý a je ako prvý vo svojom outlape a vidíme, že už pomaličke ostatní piloti vychádzajú z boxov. Za mňa možno, že trochu predčasné, ale možno, že vedia, čo robia, snáď možno tá evolúcia tej trate nie je naklonená k tým časom na poslednú sekundu a je treba ten druhý čas zjazdiť čo najskôr. Predpokladám, že dvojica Ferrari je za sebou a nie je to tak napokon, je to Alino a tesne pred ním je Matena Alfa Romeo a Dušan Madula, jeho tímový kolega, ešte stále v boxoch. A my sa vráťme späť priebežnému lídrovi celého šampionátu Yuzumimu, ktorý ako prvý vkročí do svojho druhého ostrého meraného pokusu počas kvalifikácie číslo 3, ktorý rozhodne o tom, či bude môcť vôbec stáť na pole position a kde bude vlastne jeho miesto. Či bude schopný prekonať Noisa po prípade Alina, či bude stáť v prvej rade alebo mu bude patriť tretia pozícia, bo vidíme, že ďalej to už je trochu väčšia strata. Od Remziho nemôžeme dneska očakávať nejaké tie kvalifikačné výkony, ktoré sme u neho zvyknutí vidieť, keďže sám hovorí, že minimálne tento rok mu vôbec nesedí niečo, že nechápe prečo, ale vždycky stráca to ten race pace po prvom stinte. Viac mu vyhovuje ten prvý stint s tým ťažkým autom, po prípade tá kvalifikačná rýchlosť na jedno kolo, ale vôbec nemá to tempo, vôbec nemá tú rýchlosť počas samotného druhého stintu. A my sa teda môžeme sledovať Yuzumiho a jeho sektor číslo 1, strata 50 000 sekundy na samého seba. Keby viem vyčítať z toho volantu, že kde je tá delta, v ktorom kútiku mu to ukazuje, tak by sa tam furt pozeral, ale bohužiaľ to tam nevidím, že sa nachádzame to 10. zákrute, teraz vidíme ten krásny most, ten krásny predbiehací manéver, kde uskutočnil Felipe Massa neskutočným spôsobom rysuje čiary popri Mantinello. Blížime sa k sektoru číslo 2 a ten čas je rýchlejší o 421 000 sekundy, to znamená, že minimálne v svojom prvom ostrom pokuse Q3 spravil nejakú chybu počas sektoru číslo 2 a uvidíme, či mu to bude stačiť na to, aby sa dostal pred Noisa a keď, tak okolko, vidíme, že trošku to nebolo úplne ideálne, tie posledné šikané. Ten prejazd 117 nebol úplne ideálny, sme to mohli počuť na otačke motora, ale stačilo mu to na to, aby sa posúval na prvú pozíciu. S časom 1:28,546 sekundy, určite si závodník, určite si Yuzumi uvedomuje, že tam spravil tú chybu. To znamená, že ak ho niekto prekoná, tak si to bude podľa mňa veľmi, veľmi vyčítať. Alino je vo svojom taktiež ostrom rýchlom kole, za chvíľku sa blížim do konca sektoru číslo 2, takže za chvíľku môžeme pozrieť na ten medzičas, čo tam má a jeho čas je... Nie je. Vidíme, že počas sektoru číslo 2 po prípade jednotky urobil nejakú chybu, takže si to pripraví na druhý pokus. Bugatti Slovan taktiež to bude mať až na ten ďalší pokus, takisto aj Dušan Madola ešte na 8 outlape. Kubino podľa batérií je vo svojom ostrom kole, teda práve v týchto okamihoch. Ochy tam nemá nejaké rýchle tempo, takže si sledujeme Kubina, ktorý je pravdepodobne teraz ako jediný závodník, ktorý je vo svojom ostrom rýchlom pokuse. A sektore číslo 1 sa zlepšuje o 50 000 sekundy. To, čo strácal Yuzumi v prvom sektore, tak to Kubino sám na seba získava, ale videli sme tej osmičke, netrafil vôbec apex.
Toho určite bude stať nejakú tú desatinku sekundy. Táto časť, desiatej zákruty, kde to George Russell počas poslednej veľkej ceny ukončil svoje pôsobenie veľkej ceny a taktiež ukončil nádej na isté pôjdové umiestnenie, tak bola historicky prerobená, boli tam také tri malinké zákruty, viac menej také preskakovačky, na ktoré viac menej doplatil Kimi Räikkönen počas úvodnej veľkej ceny v 2008. A tam si viac menej aj pochoval nádeje. Vôbec som si neuvedomal, nevšimol sektor číslo 2, či sa zlepšil, a ak áno, tak okolko. Vidíme, že Alinovi to napokon celé nevyšlo úplne ideálne. Kubino taktiež sa zlepšil, ale pozíciu si nevylepšil. Alino je iba na pozícii číslo 3, čo je obrovská škoda. Pravdepodobne nestihol do toho ostrého kola vôbec zájsť. Bugatti Slovan ide k svojim mechanikom, takže to ukončuje svoje pôsobenie v kvalifikácii. Pravdepodobne už iba Noyes a Ramsey sú tí dvaja závodníci, ktorí sa pokúsia o to ešte niečo so svojou pozíciami spraviť. Vidíme, že Dušan Madula sa posúva na štvrtú pozíciu vedľa svojho tímového kolegu, ale raz ho vracia späť Ramsey na pozíciu číslo 5 a vidíme v pozadí Noyesa, ktorý dokončil svoje rýchle kolo a nestačilo to na to, aby zlepšil svoj čas, chýba mu jedna tisícinka na to, aby sa zlepšil, a tým pádom Yuzumi, ktorý je už v boxoch, vyhráva kvalifikáciu na veľkú cenu Singapur. Ako som spomínal, Yuzumi víťaz kvalifikácie časom 1.28.546 tisícin sekundy. Nice, respektíve Noyes za ním o 135 tisíc sekundy, potom tam je Alino, Ramsey, Dušan Madula, Bugatti Slovan, Filip Montoya, Kubino, Vokinečko a desiatý je Mate, ktorému vôbec nevyšiel tento ostrý pokus kvalifikácie číslo 3 a strácal na víťaza kvalifikácie viac ako 3 sekundy. Takže minimálne Yuzumi a Noyes boli tí závodníci, ktorí tu robili ten sandbagging a nechceli vyložene ukázať hneď prvej, respektíve druhej časti kvalifikácie, že jaké je ich skutočne reálne kvalifikačné tempo, zatiaľ čo Alino to na konci kvalifikácie číslo 2 ukázal v najväčšej možnej miere. Teraz nás čaká taká 5 minútová pauza. My sa teda môžeme pozrieť celkové poradie jazdcov. Yuzumi je prebežný líder čas s 281 bodmi. Bugatti Slovan sa dostal na druhú pozíciu, respektíve už je tam dlhšiu dobu s 223 bodmi. Sice nie je to úplne ten jazdec, ktorý je v každom závode veľmi, respektíve že by vyhrával závody, ale je to ten závodník, ktorý zbiera poctivo každý závod body a minimálne počet závodov má, kedy by mu to vôbec nevyšlo. Noyes je tretí, ktorý zas mu vychádza skoro všetko. Na jeho nevýhodu je súčasťou tejto ligy od 9. závodu, takže je tu 10 závodov a pripísal si 208 bodov. Je celkom pekný akože bodový zisk. Potom štvrtý je Ramsey, ktorý sa nezúčastnil poslednej veľkej ceny. Monze, piatý je Alino, šiestý je Tomi, ktorý dnes taktiež nejazdí, Haldian je siedmy, ktorý tiež nie je súčasťou dnešného závodu, Field of the Dark, vôsmy, ktorý vyhral veľkú cenu Montrealu, Filip Montoya je deviatý, ktorý bol v tom kontakte s Noysom počas poslednej veľkej ceny, Kubino je desiatý so 100 bodmi. A vlastne víťaz, prekvapivý víťaz veľkej ceny Maďarska,
To bol jeden z mála okamihov, kedy Kubino tejto sezóne ukázal, že čo je v ňom, buď to bol ozaj iba one shot, že ten Tatra mu ozaj sedela, alebo všetko sa zlúčilo takým spôsobom, že mu to proste vyšlo na víťazstvo. Dušan Madulo je 11 s 91 bodmi, to ukazuje tá, tú obrovskú vyrovnanosť, keď závodník, ktorý je v tej top 10 pravidelne, je až na pozícii číslo 11 a nepohybuje sa Dušan Madulo vyložené v tých horších pozíciách na top 10. Vilnerix, ktorý tu je iba taký náhradníkom, ktorý sa zúčastňuje na dve veľké ceny a potom dve veľké ceny nie kvôli práci, je na 12. pozícii. Počas veľkej ceny Holandska si pripísal krásne poďové umiestnenie. 13. je Palka, potom tu je Matheson, Mate, Matoni, Martin Vanhoos, ktorý ešte stále má problémy. Vokinečko je 8. tá 18. s dvomi bodmi. AONT, ktorý je náhradník, ale vyložený nie je súčasťou tohto šampionátu, už dlho som ho nevidel závodiť, ak vôbec. A Lightko je posledný s 0 bodmi. Stavači je originálny sponzor tohto programu, takže veľmi veľmi pekne ďakujeme. A my sa potom to celom ešte môžeme pozrieť na priebežné poradie tímov a vidíme, že Haas vďaka Yuzumimu má obrovské množstvo bodov, takisto Alfa Tauri, potom je Ferrari a Williams, ktoré bojujú o tú druhú pozíciu. Podľa tých bodov to môžeme vidieť. Potom Aston Martin tak osamotne na tej 5. pozícii, keď nemá vyloženú stratu na ten Williams, tak nevidím nejaký veľa možností na to, aby sa dal do boja práve s ním. Potom je Mercedes, McLaren, Red Bull, Alpine a posledné Alfa Romeo. Poďme sa späť na trať a za pár okamihov, za nejakú minútku, maximálne dve, nám začne 19. závod na singapurskom okruhu Marina Bay. Chcel by som podporiť všetkých divákov, ktorí sú tu, aby sa ozvali v čete, aby pozdravili, po prípade napísali, že koho dneska vidia, koho očakávajú ako víťaza, po prípade či tu dneska bude nejaký ten kontakt medzi jazdcami, alebo to všetko prejde bez safety caru a bez nejakých väčších problémov. Nechci sa hrať na vyloženého proroka, ale už sa blížime k štartu. Červené svetla zhasli, máme odštartovaný 19. závod prvej sezóny Open Wheels Racing League na okruhu Marina Bay v Singapúre. Vidíme, že závodníci si prvé šikane nehali, respektíve prvé zákruty nehali dostatočne veľké množstvo miesta a nikomu sa nič nestalo, minimálne čo sa týka tých prvých závodníkov prvej štvorky. Vidíme, že Bugatti Slovan tam stratil dve pozície, takisto v okienčku sa trochu prepadol na pozíciu číslo 10, ale hneď si ju získala naspäť voči Mateemi. Pokračujeme ďalej, vidíme, že Yuzumi je na pozícii číslo 1, ustražil si ten štart a možno, že Noy sa nesnažil dostávať hneď prvé ich zákrutie v prvom kole, tesne po štarte na prvé miesto a vidíme, že Ramsey tam mal obrovské problémy. Výjazd z 8. zákrutie mu vôbec nevyšiel a tým pádom sa prepadol hneď na 7. pozíciu, zatiaľ čo som spomínal, že jeho race pace nebýva ideálny v druhom stinte, tak vidíme, že už v prvom kole to dneska nebude ideálne a vidíme, že Pálka je na pozície číslo 15 z viac ako 7,8 sekundovou stratou. Našťastie žiadne poškodenie na jeho monoposte nebolo vidieť, takže ďalej môže pokračovať v tempe a nemusí sa sústrediť na to, alebo dúfať v to, že by boli nejaké safety care, ktoré by to celé skomplikovali ostatným závodníkom. Vidíme, že Kubino na rozdiel od ostatných veľkých cien, kedy
obu hard pneumatiky, tak dnes volí opačné spektrum, a to konkrétne softy, aby hneď od začiatku bol rýchly. Vidíme ho tam vzadu na pozícii číslo 5 na svojom Williamse, takisto vzadu môžeme vidieť ten súboj medzi Filipom Montoyom a Bugatti Slovanom, ktorý sa prepadol o dve pozície hneď na štarte, ale vidíme, že nemá žiadne veľké poškodenia, prakticky nemá žiadne poškodenia na svojom monoposte, takže môže ďalej pokračovať v rýchlom tempe. A síce ten štart nebol úplne ideálny, tak ako som spomínal už niekoľkokrát, jeho závodné tempo a jeho manažovanie toho celého závodu, jeho vnímanie okolia je na vysokej úrovni, a tým pádom môžeme očakávať, že sa nejakým spôsobom dostane zas a znova na nejaké pekné bodovacie pozície. Samozrejme, všetci závodníci, ktorí sú pred ním, sa budú snažiť presne o to isté, takže Bugatti Slovan ho má veľkú výzvu pred sebou a čaká ho veľmi náročný a ťažký závod, ale vidíme, že Filip Montoya tam už má stratu 2 sekúnd na Ramseyho, vôbec nemá ten race pace ideálny a Bugatti Slovan si to musí uvedomovať, určite vidí na tých časoch, na tom tempe, ktoré má teraz aktuálne on, a uvedomuje si, že sa musí dostať čo najskôr cez svojho supera na Alfa Tauri, aby vôbec mohol pomýšľať o nejaké body, nejaké pekné pódium. Pretože tá 8. pozícia v tomto okamihu vôbec nevyzerá dobre. Vidíme, že Juzomi nasadil veľmi rýchle tempo. Už v tomto momente stráca Dušan Madola na 4. pozície viac ako 2 sekundy na svojho tímového kolegu. A Neust má čo robiť, aby sa udržal v tej 1 sekunde za Juzomim. A vidíme, že čas Juzomiho 1.32.649 tisíc sekundy, a v tomto momente máme aktivované DRS, takže už v týchto momentoch budeme môcť vidieť, ako závodníci budú môcť otvárať zadné krídlo, ktoré im umožňuje ľahšie predbehnúť svojho súpera, poprípade v najsvojom prípade to bude len o tom, aby sa dotiahol a nestrácal viac ako je treba. Ale my sa rýchlo pozrieme na to, čo predvedie Bugatti Slovan a či bude schopný do 7. zakruty predbiehať svojho súpera. Vidíme, že po vonkajšej stope to bolo začiatku veľmi ľahké, ale napokon tam je kontakt. Bohužiaľ, Bugatti Slovan je v hodinách. Filip Montoya, ktorý počas poslednej veľkej ceny v Monze mal kontakt medzi ním a Neusom, tak v tomto závode to je medzi ním a Bugatti Slovanom. Tá 7. zákruta z začiatku to má Bugatti Slovan dobre rozbehnuté, krásnym spôsobom predbieha z vonkajšej stopy. Možno bol trochu viac rýchly, videli sme, že tam trochu spomalil na tom výjazde, ledva sa pomestil medzi tie biele čiary. Bohužiaľ, Filip Montoya ten prejazd, ten cez ten apex má o mnoho rýchlejší a nebol schopný dobrziť, aby nenarazil a vyvaroval sa tomuto kontaktu. To znamená, že môžeme očakávať zas a znova nejaký ten report, nejaké to vyšetrovanie kontaktu Filipa Montoyu s jeho súperom, ale na nešťastie v tomto prípade bude pravdepodobne Filip Montoya rozhodnutý ako viník a nebude to pre jeho neprospech racing incident, ako to bolo v Monze, kde s výrokom stewardov vôbec nebol spokojný. Vidíme, že Remy sa posúva na 5. pozíciu, vidí tú medzeru, ktorú už vytvoril Kubino na Dušana Madolu, a svoju chybu, ktorú učinil hneď v prvom kole na výjazde z 8. zákrute, sa snaží odčiniť Ramsey, čo to dá. A na moje počudovanie, tak Kubino sa prepadáva na pozíciu číslo 6, napriek tomu, že má tie softy. Očakával som, že bude trochu viac prenasledovať svojich superov, ale práve tie podobné, tento okruh mu buď nemá tak dobré najazdenie, alebo mu už vôbec nesedí tak, ako napríklad maďarský Hungaroring. Takže závodník Bugatti Slovan, ktorého som ospevoval, čo sa jeho čítania závodov týka, tak už pri prvom súboji pomocou systému DRS sa dostáva do kontaktu a tým pádom sa prepadol na 15. pozíciu a už to bude mať len veľmi ťažké. Veľmi náročné, ale my si môžeme aspoň pozerať sa, akým spôsobom sa bude predierať tým štartovým polom, akou rýchlosťou, akým tempom. Vidíme, že pálka mu nerobí vyložené žiadne problémy na výjazde z 13. zákruty a viac sa asi sústredí na svoj vlastný súboj, keďže má pred sebou Matesa a Lightka na viac ako 2 sekundy a možno, že Bugatti Slovan bude taký dobrý vodič, ktorý ho dotiahne na jeho superov. Vidíme, že Kubina to prepadá.
Kubino sa prepadáva, ale takto sa prepadáva Matony, ktorý spravil obrovskú chybu na výjazde v 17. zákruty a videli sme, že sa už posúva dozadu. Myslel si pravdepodobne, že Bugatti stále je ten posledný závodník a skoro mal kontakt s Pálkom, ktorý tam má obrovské problémy taktiež skrotiť svoj Red Bull. Žiaľ, Matony sa už vráti do stopy, pokračuje ďalej v závode, ale je beznádejne posledný s obrovskou stratou na Pálku. A Kubino práve teraz opúšťa mechanikov, opúšťa boxy na poslednej pozície s čerstvými medium pneumatikami. Mám pocit, že tie softy na tých 4 kola boli viac menej úplne zbytočné. Nebola to vôbec správna voľba zmesi, ale zase na druhej strane budem mať také čerstvejší vzduch, tak možno mu to prospeje a možno má nejaký ten race pace do závodu, aby sa dostal cez svojich súperov týmto zvláštnym overcutom. Sledujeme batérie súperov, závodníkov, jak sú na tom. Vidíme, že Yuzumi sa v niektorých momentoch snaží otrhnúť sa od Noisa, ale vidíme, že už na trati je safety car a pravdepodobne to bude niečo spoločné s Bugatti Slovanom a Matesom a vidíme, že to je aj skutočnosťou na tom mostíku pred 13 záchrotov, kde som už avizoval ten súboj, ten predbiehací manéver z podaní Felipeho Massu z roku 2012 na Bruna Sennu, tak pravdepodobne aj teraz tam bol nejaký ten súboj medzi na tomto mieste medzi Matesom a Bugatti Slovanom, ale pravdepodobne v tomto prípade to vôbec nebolo tak ideálne, tak úspešné, ako to bolo v roku 2012 pre samotného Felipeho Massu, aj keď je pravda, že už vtedy to bolo veľmi náročné a tesné. Na nešťastie pre Kubina šiel o jedno kolo skôr do boxov, ako by v úvodzovkách mal. To znamená iba jedno. Kubino zajazdil do boxov, ďalšie kolo bol vyvesený safety car, takže sa prepadol cez celé štartové pole na pozíciu číslo 11 a práve tesne pred tým pitstopom bol okolo 7. alebo 8. pozícii. Niektorí závodníci išli do boxov. Menovite z tých prvých závodníkov, respektíve z prvej trojky, je to Noise. Noise a Dušan Madula, takisto aj Ramsey, šli svojim mechanikom vymeniť pneumatiky. Zatiaľ čo Yuzumi a Alino z tej prvej peťky ostávajú na trati na svojich 5-kolových medium pneumatikách. Máme tu už v tomto momente rozdelené stratégie. Mňa by osobne zaujímalo, či vôbec závodníci s týmto safety carom počítali a ak počítali, tak akým spôsobom sa boli rozhodnutí, či už boli rozhodnutí dopredu alebo rozmýšľali počas závodu. Samozrejme, Yuzumi to má veľmi náročne, keďže bol prvý, ale Alina si mohol rozhodnúť, ktorou stratégiou sa vydá. Ale sám pred závodmi prezradil, že neplánuje nejakým spôsobom špekulovať, vymýšľať a hlavne si chce užiť závod a dúfa v 5 dňu. Zapíšem si 100% do poznámok tento moment. Na toto by ma veľmi zaujímavá odpoveď na tento prvý safety car a následné pit stop rozhodovanie, či ísť alebo nie k svojim mechanikom. Vidíme, že Filip Montoya zvolil softy, Bugatti Slovan má zase hardy, Matesom má medium pneumatiky, Matony našťastie, napriek tomu, že robil tú chybu, ktorú urobil, tak safety car mu dopomohol túto chybu napraviť a vráti sa späť na závod. A vidíme, že Dušan Madula to má nejaké problémy.
Teraz by ma zaujímalo, či tam je možnosť nejakého prepušťania pozícií, alebo čo sa tam vlastne stalo alebo dialo. Veľmi zvláštny moment. Osobne neviem, akú majú vyložené životnosť pneumatiky. Ja som dostal iba fotku, ako bude vyzerať počasie a nie aj stav pneumatik alebo ten graf životnosti. Vidíme, že v tomto kole už zamierí safety car k svojim mechanikom v úvodzovkách, ale singapurská veľká cena býva častokrát o tom, že ten safety car vychádza viackrát, takže zatiaľ je to iba do boxov, ale možno po tom druhom, treťom safety care začnem avizovať iba následný pit stop. Yuzumi svoj reštart zvláda na výbornú a výjazd zo 17 zákruty mu postačil na to, aby si udržal svoju prvú pozíciu s pohodlným a komfortným náskokom, ale musí premýšľať a pozerať jedným očkom na to, kde sa nachádza jeho súper, respektíve súperi, ktorí zvolili alternatívnu stratégiu a zašli do boxov skôr, ale dá sa očakávať pravdepodobne, že tie gumy nevydržia celú dĺžku závodov. A takže pravdepodobne jak Yuzumi, tak aj Noisa ešte bude možno že čakať nejaký ten safety car, nejaký ten pit stop. Videli sme veľmi odvážny predbiehací manéver z Noisovej strany na Mateho. Našťastie Mate mu nejakým spôsobom nerobil problémy a vidíme, že Filip Montoya má obrovské problémy zas a znova 7. záhruta. Neviem, či bol zas v nejakom bojovom móde, nejakom predbiehacom manévre, alebo sa len bránil, ale vidíme, že dneska Filip Montoya nemá vôbec svoj deň. Lightko má tiež veľké problémy, 10. zakrute, poprepadáva sa za Field of the Dark, ale Lightko má hlavne problémy v tom, že má default setup, že tam spravil nejakú chybu počas prvej kvalifikácie a tým pádom nemá vôbec uložený setup a v tom prípade ste vyložené akože iba pasažierom tejto samotnej veľkej ceny. Vidíme, že už sú tu nejaké rozostupy a to hlavne dvojsekundový rozostup medzi Dušanom Madolom a Matem. Vidíme, že Lightko sa už pomaly prepadáva a Bugatti Slovan sa prehríza tým štartovým polom a už mu patrí 11. pozícia. Taktiež treba uvedomiť, že Mate a Pálka ešte pôjdu do boxov, takže celkom pekné recovery. A taktiež môžeme vidieť veľmi pekné manažovanie závodu z Yuzumiho strany, ktorý sa dostal už na 1 sekundu od Alina a tým pádom neriskuje nejaký potenciálny predbiehací manéver zo strany jazdca na Ferrari, ale mal by trochu premýšľať štýl Carlos Sainz, pretože za Alinom je jeho najväčší rival. Noise, aj keď nie je vyložený najväčší rival pre Yuzumiho, skôr pre Rimziho a samotné Alfa Tauri, ale možno tým DRS-ku by mohol trochu dopomôcť Alinovi tým, aby sa vôbec ubránil. Minimálne čo sa týka Alina, tak netají sa vyložený tým, že viac si fani Yuzumimu a predpokladám, že keď príde do tuého, aby prišiel do tuého, poprípade v šampionáte, tak možno, že by sme mohli očakávať nejakú pomoc, ale vidíme, že Norris sa už dostáva na dostrel 13. zákrute na svojho súpera. Ešte nemáme aktivované DRS-ko, ale ten útok zo strany Norrisa na Alina je už na spadnutie. Možno, že tie 8-kolové medium pneumatiky majú čo za sebou. Ťažko povedať, v akom stave sú tie gumy, keďže sme mali veľmi skoré pitstopy vďaka safety caru a taktiež niekoľko kôl za safety carom, takže tá životnosť sa nedá vôbec ľahkým spôsobom určiť. Vidíme, že race control v tomto momente aktivoval systém DRS a tým pádom môžeme očakávať v najbližších sekundách útok z Noisovej strany na Alina a tým pádom možno nejaké to repete súboja Bugatti Slovan Filip Montoya. Dúfajme, že to tak nebude, že tento súboj prejde čistým spôsobom a nikto zo závodníkov nebude poškodený, poprípade obidvaja, ako to bolo práve súboj Filipa Montoyu a Bugatti Slovana. Ale vidíme, že Nois už pred 6. zákrutou bol na
takej istej úrovni ako Alino, to znamená, že jeho predbiehací manéver bol prakticky bez veľkých a väčších problémov a dostáva sa na pozíciu číslo 2 a už doťahuje a stíha Yuzomiho, ktorý na pozícii číslo 1, tie 9-kilové medium pneumatiky, ťažko povedať, akú veľkú rolu zohrávajú práve v týchto momentoch, ale taktiež určite sa na to budem pýtať. A keď náhodou bude mať nejaký ten priestor na to, aby som si to mohol zapísať, tak sa zapíše. Vidíme tento krásny sektor, 13 zákruta, otvorený systém DRS bude na strane Yuzomiho. Videli sme tam trochu menšie problémy na výjazde. Práve toto závodníka na háse, ale vidíme, že Yuzomi si krásnym spôsobom drží stred trate. Veľmi krásna defenzívna stopa, nedáva veľa priestoru svojmu superovi na to, aby ho mohol predbehnúť a Yuzomi si uvedomuje, akým spôsobom má brániť svoju pozíciu. Vidíme tam obrovské problémy vzadu na trati. Tot vidíme, že Matej Voky tam bol, aj Filip Montoya zapletený. Našťastie pre závodníkov, minimálne pre Noisa v tomto momente nebol vyvesený safety car a tým pádom môže ďalej pokračovať v tomto ukrutnom tempe a tomto dobiehaní, dobiedzaní a ničenia pneumatík svojho supera na háse. Je to zatiaľ krásny súboj, Yuzomi nádherným spôsobom drží stopu, uvedomuje si, že tie výjazdy sú veľmi dôležité a taktiež si uvedomuje, že tá rýchlosť na tejto rovinke pomocou systému DRS Williamsu Noisa je obrovská a krásnym spôsobom predbieha Noise Yuzomiho. V tomto prípade Yuzomi sa nejakým spôsobom nebránil, uvedomoval si, že momentálne sú karty rozdané tak, ako sú a určite hľadí do budúcna. Máme ešte 20 kôl pred sebou, sme iba v prvej tretine! V 9. zákrute to Nice napálil do múru a neviem, čo sa tam stalo. Ako keby vôbec ani nebrzdil. Vyvesenie safety car. Neviem presne, čo sa teraz stalo. Čo je čo zapričinilo tento moment, túto nehodu, túto jazdickú chybu, aj keď mi to neprišlo vôbec ako jazdická chyba, skôr mi to prišlo, ako keby ho to odpojilo, alebo prestal reagovať, ovládať, alebo ja neviem. Safety car natratí tým pádom závodníci, menovite Yuzomi Alino, idú k svojim mechanikom vymeniť svoje pneumatiky a závodníci, ktorí nemenili svoje pneumatiky počas prvého safety caru, to využívajú a pokračujú ďalej. Yuzomi k svojim mechanikom obúva Hardy, takisto aj Alino. Prepadávajú sa pomalinky na pozícii číslo 6 a 7. Uvidíme, či Vokinečko je schopný predbehnúť týchto závodníkov a ak tak, akým spôsobom sa to bude brať tá safety car čiara, má ten pocit, respektíve tá pitlane čiara by mala rozhodovať o tom, kto na ktorej pozície bude. Vidíme, že Voki nedáva žiadny náznak toho, že by prepúšal svoju pozíciu, to znamená, že Yuzomi sa prepadol na 7. ale na 8. pozíciu. Ale zas na druhej strane si musíme uvedomiť, že pred nimi sú závodníci ako Vokinečko, Matoni alebo Field of the Dark, ktorí väčšinou bývajú veľmi, veľmi ďaleko za nimi, takže to nebudú až takí veľkí súperi. Skôr by sa mali obávať práve Bugattiho, Kubina a Ramseyho, ktorý je v tomto momente na prvej pozícii, závodník, ktorého sme tam vôbec nečakali. Závodník, ktorý mal minimálne natestované, ktorý si ešte pred pár dňami užíval dovolenku, je v tomto momente na priebežnom prvom mieste. 12. kolo z 31. A možno práve tento závod bude pre Ramseyho ten závod, kedy si zasa vychutná víťazstvo a získa nejaký vietor do plachiet do poslednej tretiny celého šampionátu. Ako som spomínal, sme v 19 závodoch, je celku vypísaných 26, takže ešte 7 veľkých cien nás čaká, menovite Japonsko, Katar, USA, Mexiko, Brazília, Las Vegas a Abu Dhabi. Taktiež tam bude zopár šprintových závodov, takže tie body sa ešte budú rozdávať v veľkom množstve.
a nič ešte nie je stratené takisto, jak pre Noisa po prípade Bugattiho, taktiež a Ramseyho. Samozrejme, Yuzumi má teraz obrovský náskok a keď tento závod vyhrá, čo určite má veľmi dobre rozbehnuté, síce v tomto prípade to není vidieť tak jasné, ale ja osobne neverím, že tie hardy by mali vydržať až do konca závodu. No ak tie safety cary budú vychádzať v takomto veľkom a častom počte, tak možno, že aj áno. To ukáže len čas, ale v tomto momente Ramsey si vychutnáva tú prvú pozíciu. Kubino podľa mňa sám nevie, akým spôsobom je na druhej pozícii, taktiež aj Field of the Dark je určite dosť prekvapený z toho, že je v prvej trojke. Bugatti Slovan, ktorý zas a znovu sa dostáva z poslednej pozície na pozíciu číslo 4, čo je dosť prekvapivé na jednej strane, na druhej strane by som povedal taký zlatý štandard tohto závodníka. Číslom 99 na svojich kapotážach svojho Aston Martinu. Matoni, ktorý bol v jednom momente posledný s obrovskou stratou, sa dostal na pozíciu číslo 5, takže tie stratégie veľkým spôsobom zamiešali karty a celkové poradie jazdcov. Vidíme, či v tomto kole práve zamierí safety car do boxov. Zatiaľ to tak vôbec nevyzerá. A asi ešte jedno celé kolo si odkružíme s týmto neutralizačným vozidlom. Aston Martinom jeden ja na prvej pozícii, respektíve vedie celé štartové pole a ten druhý na pozícii číslo 4. A napokon v tomto kole je safety car do boxov veľmi pre mňa až prekvapivo neskoro oznámená situácia a informácia. Ramsey má veľmi málo času na to, aby si to premyslel, akým spôsobom a kedy reštartuje závod. Nemá to vôbec ideálne jednoduché, napriek tomu na rozdiel od toho, ako to mal Yuzumi rozbehnuté počas toho prvého reštartu a práve závod, 19. závod je reštartovaný. Ramsey to zvládol na výbornú, Kubino sa nejakým spôsobom nepriblížil v tom danom okamihu, ale vidíme, že minimálne už po prvých dvoch zákrutách sa Kubino nejakým spôsobom snaží predbehnúť alebo dotierať na Ramseyho na prvej pozícii. Vidíme, že Ramsey má hard pneumatiky, zatiaľ čo Kubino má mediumky, to znamená, že jeho performance, ten výkon tých gum bude o mnoho väčší a máme tu menší kontakt medzi nimi! Menší kontakt, našťastie tam neboli žiadne úlomky, žiadne poškodenie na obidvoch monopostoch. Ďalej môžeme pokračovať vo vysokom tempe, ale videli sme tam také, jak pingpongová loptička tam bolo Kubino medzi raketou Ramseyho a stenou, samotným Martinellom. Našťastie sa všetko obišlo bez nejakých väčších problémov, väčších karambolov. Vidíme, že Filip Montoya tam bojuje vzadu v tom strede štartového pola. V jednom momente bol ešte pred Alenom Tonto. Týchto okamihov zase bojuje s Dušanom Madolom o 8. pozíciu. Na malý momentík bol dokonca Dušan pred ním, takže v posledných sekundách práve na týchto pozíciách sa strhla obrovská bitka. Vidíme, že Yuzumi sa už pomalinky, ale opatrne, ale veľmi istým spôsobom dostáva cez Matoniho na pozíciu číslo 5. Práve pred sebou má Bugatti Slovana už na opotrebovaných hard pneumatikách, taktiež aj Fielda na McLarene. Takže Bugatti sa trochu trápi, bol trochu široký 18 a 19, respektíve na výjazde z 19 bol trochu široký, vyšiel mimo trať. Našťastie nestratil veľké množstvo času, toto celé sleduje Yuzumi, ktorý sa už približil na týchto závodníkov. Minimálne Field of the Dark má, predpokladám to, horšie tempo a preto Bugatti Slovan sa tu nachádza a nemá dostatočne rýchle na to, aby dokázal predbehnúť závodníka na McLarene. A uvidíme, akým spôsobom si poradí s týmto Yuzumi. Má to taký krásny súboj, ktorý teraz pozoruje, snaží sa to využiť a práve využíva ten súboj medzi Fieldom a Bugatti a dostáva sa poľahky pred jazdca na Aston Martin a taktie sa snaží dostať čo najrýchlejšie pred McLaren.
A vidíme, že Pálka má problémy v sedmičke, tam bol na chvíľku odstavený. Pravdepodobne nejaký pokus o predbiehací manéver na Lightka a nevyšlo mu to úplne, ale úplne ideálne. Teraz to celé chystá, vidíme celkom pekný výjazd zo strany Yuzomiho, ale má obavy, že v týchto sekundách to ešte mu nebude ideálne, aj keď sa snaží naznačiť útok 14 zákrute a... Je to veľmi tesné, ale mám pocit, že vôbec neprišiel ku kontaktu. Yuzomi sa snaží čo najčistejším spôsobom predbíjať svojich súperov, ale čo najrýchlejším na to, aby mu neutieklo čelo štartového pola, keď si určite uvedomuje, že momentálne on je ten, ktorý má obrovskú prevahu na strane svojich pneumatík. Bokinečko sa prepadol na pozíciu číslo 10 a Matoni má zase nejaké problémy. Zas má problémy v tejto sekcii, teraz to bol na výjazde zo 16 zákruty, naposledy to bolo práve v tomto okamihu na výjazde zo 17. Vidíme jeho opotrebované medium pneumatiky a zachádza k svojim mechanikom. Kubino už stráca viac ako 1,8 sekundy na prvého Ramseyho a Yuzomi je už tesne nalepený na Kubinovi. Pomocou systému DRS predbieha svojho supera do vnútornej stopy sa dostal a nádherným spôsobom predbehol Kubina na jeho Williamse. Počas reštartu sa nachádza Yuzomi okolo 6. 7. miesta, v tomto momente behom pár kôl sa už dostal na pozíciu číslo 2 a už jediného supera, ktorého pred sebou má, je práve Ramseyho na 10-kolových hardoch. Vidíme, že Kubin mal trochu problémy tou 10. zákrutou prejsť, hlavne ten výjazd nebol úplne ideálny, už stráca viac ako 1 sekundu na Yuzomiho a Yuzomi už na výjazde z 13. zákruty môže otvárať systém DRS a dotiahnuť sa na Ramseyho a prichystať si to na tú druhú DRS rovinku na výjazde z 5. zákruty a môžeme očakávať nejaký podobný súboj, podobný scenár, ako to bolo s Kubinom, takisto to bude pravdepodobné aj s Ramseym. Dosť veľkou pravdepodobnosťou to bude na dosť rovnakým štýlom a ako už som spomínal, tak Yuzomiho predikcie boli, že práve na Singapúre bude schopný vyhrať, že bude schopný ukázať, že on je ten momentálne najlepší, minimálne rýchlejší ako Noyce. A minimálne Noyce to urýchlil toto rozhodovanie, alebo uľahčil toto rozhodovanie počas závodu, keďže na výjazde z 9, respektíve ani vysokotempovaný výjazd z 9, on išiel prakticky rovno to rozbil a ukončil tak svoje pôsobenie, ale môžeme vidieť, že Yuzomi si to krásnym spôsobom chystá. Ramsey má obrovské problémy sa vôbec udržať na trati. Obidvaja využívajú ERS-ko, Ramsey využil, respektíve zvolil takú zaujímavú stopu, kde nemal Yuzomi veľa priestoru na toho predbehnúť z nutornej stopy. Všetci zakrutí a teraz krásny útok, boj side by side a napokon Ramsey sa musel skloniť pred tými čerstvejšími hard pneumatikami. Aj napriek tomu, že má o mnoho viacej batérií práve vo svojom systéme a už mohol vidieť to preblikávanie na Yuzomiho svetielku, to znamená, že Yuzomi tej energie nemá vôbec veľa, ale videli sme v 11. zákrute vôbec netrafený prejazd, bol trochu dlhý, mohli sme tam počuť, ako tie pneumatiky v úvodzovkách pískajú, ako strácajú ten grip a hneď strátil obrovské množstvo času, ale no je už na 3. pozícii, taký sa pekným spôsobom prekúsala cez to štartové pole. Filip Montoya je zrazu 5. Takže v jednom momente, kedy bojoval, respektíve sa bránil pred Bugatti Slovanom a obidvaja dosť stratili pri tomto súboji, prakticky sa prepadli na 14. 15. pozíciu práve v týchto okamihoch na pozícii číslo 4 a 5 a bojujú tak potenciálne 3. miesto v závode. Už len záleží o toho, kto bude mať lepšiu stratégiu, keďže Bugatti Slovan a Ramsey sú na rovnakej, Filip Montoya, Aleno a Yuzomi taktiež. Máme tu trojicu a dvojicu závodníkov, teraz len záleží, ktorá stratégia bude lepšia a videli sme, že Aleno jemne prekročil bielu čiaru na jazdy do 5. zákruty a tým pádom prekonal, respektíve porušil limity trate a dostala 3 sekundu penalizáciu ako prvý závodník počas týchto závodov a tak svojím spôsobom si dosť veľkým spôsobom a štýlom sťažuje ten súboj, ten boj o potenciálnu bedňu v tomto závode. Osobne som zvedavý, že kedy závodníci na tých opotrebovaných hardoch, menovite Ramsey, Bugatti a Fildo
Po prípade Vokinečko zájdu k svojim mechanikom a zás sme tu mohli vidieť nejaký ten kontakt medzi závodníkmi na výjazde z 13. zakruty. Toto celé využívajú Bugatti Slovan a taktiež aj tímový kolega Ramseyho! Filip Montoya tu urobil obrovskú chybu, ja neviem čo ho to vôbec napadlo. Podľa mňa Bugatti Slovan v tomto momente pení, jak sa len dá. Dvakrát počas tohto závodu má s rovnakým jasom kontakt a by som povedal, že v oboch prípadoch bol Bugatti Slovan prakticky nevinné. Pravdepodobne Filip Montoya to maximálnym spôsobom prehnal na brzda. Vidíme, že má nejaký asi pravdepodobne... Áno, má rozbité predné krídlo Bugatti Slovan. Videli sme, že sa snažil ísť v tom najrychlejšom možnom tempe do zákruty číslo 16, ale videli sme, ako to auto bolo nedotáčavé a v tom momente si určite Bugatti Slovan uvedomil, že musí zvolniť trochu pomenšie tempo, trochu pomenší prístup, 12 kôl dokonca a Bugatti Slovan sa prepadáva. Svojím spôsobom to bude nie na poslednú, ale minimálne 12. pozíciu. Vidíme, že Vokinečko dostáva pod v pitlane speeding, že mala trochu väčšiu rýchlosť pri vjazde do boxu a dostáva penalizáciu. Pálka tu má problémy na 19. zákrute pri vjazde do boxu. To bolo veľmi takým spôsobom, také zaujímavé a Juzumi sa dostáva tým pádom na prvé miesto, respektíve tam aj bol, ale s časom, respektíve s náskokom 7,5 sekundy. Field of the Dark nenapadný spôsobom a taktiež aj Dušan som išiel povedať, že Field of the Dark sa dostal nenapadným spôsobom do bojov o pódium, ale hneď jak som to nestihol dopovedať a práve na výjazde do 13. zákruty, respektíve vo výjazde z 12. robí Field of the Dark obrovskú chybu a otrhol si prednú pravú časť predného krídla, to znamená, že musí 100% do boxov, aj keď je pravda, že ten pitlane bol, alebo ten pitstop bol očakávaný v najbližšej dobe, ale toto chybou si ten pitstop urýchlil. Vidíme, že Bugatti Slovan tam má stratu 26 sekúnd na 9. Kubina, tým pádom v tomto závisí pravdepodobne Bugatti Slovan pripíše iba jeden bod, možno dva, ak sa dostane cez Fielda, ktorý práve teraz zamieril svojim mechanikom a taktiež ako aj Vokinečko, tak aj Fieldo, obidvaja závodníci McLarenu dostajú 5 sekundovú penalizáciu za prekročenú rýchlosť v pitlane, respektíve v nájazde do pitlane. Laďko, ktorý tu má default setup, maximálny trash, tak je v týchto sekundách, v tomto momente na krásnom 6. pozícii a je to jediný závodník, ktorý ešte nemá, respektíve jediný závodník z aktívnych závodníkov, ktorý nemá žiadne body a možno dnes si tie body pripíše. Vidíme, že Bugatti Slovan sa dostal cez Fielda tesne, ale dostal, ale ešte Fieldo tam má tú 5 sekundnú penalizáciu, takže Bugatti Slovan má isté 2 body a už ostáva na tom, čo vyparácia závodníci pred ním, keďže jeho strata je viac ako 25 sekúnd na 8. Kubina a ak nebude vyvesený žiadny safety car, tak v tomto momente Bugatti Slovan, aký je to veľký čarodejník počas toho závodu, tak v tomto prípade ani kúzla Harryho Pottera mu nepomôžu na to, aby sa dostal na lepšie bodovanú pozíciu. Osobne sa bojím, čo zás na Discorde budem čítať po tomto závode. Klasický noise, nenapíše ani slovo, ale čo tam bude medzi Bugattim a Filipom, toho sa bojím už teraz. Dušan Madula je v posekundovom rozostupe za Ramseym, ktorý je priebežne na 3. pozícii. Vidíme, že Dušan Madula otvára systém DRS a Ramsey mu nenecháva žiadny priestor na trati a Dušan sa dostáva po vonkajšej stope cez Ramseyho. Bolo to veľmi, veľmi tesný a tvrdý súboj. Veľmi zaujímavá stopa od Ramseyho na tej 7. zákrute, respektíve na tej 6. zákrute, rovnako ako keď sa bránil pred Juzumim, nedáva tam veľa priestoru, presne vie, kde má umiestniť ten monopost na to, aby čo najviac komplikoval život závodníkom, ktorí sa ho snažia prekonať, ktorí sa ho snažia predbehnúť a robí to bravúrnym spôsobom. Sice vždycky je
taká sediaca kačka, taká teda sitting duck, ktorá už len čaká na to, kedy ho zájomci predbehnú. A napriek tomu, že je sitting duck, tak napriek tomu dokáže voliť stopu a závodiť takým štýlom, že maximálnym spôsobom skomplikuje život svojich súperov. A v tomto momente môžeme vidieť, že závodníci týmu Ferrari, ale no aj Dušan Madola sú prebežne na druhej a tretej pozícii, čo je pre tento tým určite prebežné skvelý výsledok, ale treba si počkať, pretože môžeme očakávať, že príde ten drop off pneumatik Dušana Madolu. Že tie medium pneumatiky to nevydržia do konca závodu a budeme ešte vidieť minimálne u tohto závodníka povinný pit stop. Povinný v tom zmysle, že za chvíľku bude jazdiť na ráfikoch minimálne na konci závodu, keď by sa rozhodol neísť svojim mechanikom. V tomto momente ešte vidíme, že využíva to tempo, využíva tú rýchlosť tých pneumatík, keďže mnoho kôl z tých desiatých bolo práve za safety carom, tým pádom tá životnosť, ten stint sa tým pádom predlžil, ale kto vie, ako moc bude schopný jazdiť. Vidíme, že pokynečko dostáva ďalšie 3 sekundy penalizácie za prekročené limity trate. Ja som sa chcel na chvíľku pozrieť na to, jak sa darí Juzumimu na prvej pozícii, ktorý má 9 sekundový náskok, ale videli sme, že Dušan Madola na výjazdy z 12-ky má obrovské problémy a skoro dopadol ako Field of the Dark. Našťastie pre tohto závodníka týmu Ferrari neodrazil si vôbec nič zo svojho predného krídla, ďalej môže pokračovať v závode, ale strátil viac ako pol sekundy na náskoku, čo mal vybudovaný na svojho supera, na Ramseyho, ktorý je za ním na opotrebovaných hard pneumatikách, takže svojím spôsobom asi aj Ramsey nebude schopný dojazdiť tento závod na tejto sade pneumatik. Uvidíme, a možno, že práve Filip Montoya, ktorý odpadol dvakrát Bugattiho Slovana, bude si na konci závodu užívať šampanské, ale môžeme očakávať potom nejaké tie tresty a možno práve Kubino bude závodník, ktorý bude na tej tretej pozícii. V jednom momente to bol zaujímavý súboj o pódium. V tomto momente by som povedal, že to je ešte zaujímavejšie, hlavne čo sa týka penalizácií po prípade nejakých tých pit stopov. Ale teraz, keďže máme taký menší kľud na trati, tak si môžeme vychutnávať jazdu muža, ktorý je na prvej pozícii Juzumiho na svojom Haase, ktorý je dnes bezkonkurenčne najlepší, aj keď po pitstopoch, respektíve po safety care zvolil pitstop stratégiu, že šiel do boxov, zatiaľ čo z jeho súperi, mnohých súperi nešli do boxov, prekúsal sa tým polom čo najrychlejším spôsobom, ako sa len dalo, a keď už mal doťahovať, alebo sa schyľovalo k súboju číslo 2 medzi ním a Noisom, tak Nois to v 9. zákrute vôbec nezvládol a skončil z vodidlách, havaroval a závod dostal zasa úplný náboj, úplne stratégie, úplne sa to inak poprehadzovalo, bohužiaľ pre Bugattiho veľmi nešťastne, ale vidíme, že už tam má iba 12 sekundovú stratu na Matesa, to znamená, že môžeme očakávať, že práve Bugatti Slovan v tomto momente jazdí také kvalifikačné kola a stále mu to vydržia pneumatiky a sledujme tohto závodníka Nelson Martina, či bude schopný dobehnúť svojich súperov, ale minimálne Lightko, ktorý z začiatku to vyzeralo ako veľmi, veľmi ťažký závod a taká nočná mora, tak tie body si pravdepodobne pripíše na konci tohto závoda, ak náhodou neurobiť nejakú hrubú chybu. Vidíme, že Matesov je už za ním 1,5 sekundy a jak Lightko, tak aj Matesov práve zašli k svojim mechanikom, takže tie 13-kolové medium pneumatiky pravdepodobne boli už na odpis, ale Lightko mal hardy, to znamená, že asi Lightko to bude mať trochu náročnejšie, ako sme si mohli najprv myslieť, čo sa týka jeho prvých bodov, a bude si to musieť vybojovať na trate. Vidíme, že Vokinečko práve teraz predbieha Lightka, ktorý opúšťa svojich mechanikov, takisto aj Field of the Dark, ale obidva títo závodníci na McLarene majú 5 sekundovú penalizáciu, takže pre Lightka bude len dôležité sa dotiahnuť na svojich súperov, nemusí ich vyloženie predbiehať. Sektore číslo 3 máme žltú vlajku a to je práve vyvesená kvôli Matemu, ktorý v 19. zákrute, respektíve na výjazde z 19. zákrute na cieľovej rovinke je na
mieste, kde by úplne nemala byť, evidentne spravil nejakú chybu, bol asi pretáčavý šmyk, bol tam asi nejaký pretáčavý šmyk pravdepodobne a tým pádom sa bohužiaľ prepadol na pozíciu číslo 14, ktorá je v tomto momente posledná. Lajtko, takisto aj Matisso majú čerstvé softy a Bugatti Slovan, ktorý dobieha práve týchto dvoch závodníkov, má zas 20 sekundovú stratu na Kubina, ale v tomto prípade to už nie je 9. pozícia, ako to bola predtým, ale v tomto, týchto okamihoch to už je pozícia číslo 7, sú to o niečo lepšie body, ale podľa mňa tento závodník si toto vôbec takto nepredstavoval, hlavne počas safety caru, ktorý bol vyvesený hlavne kvôli Noisovej havárii, a nachádzal sa na nejakej 4. 5. pozícii Bugatti, tak v tomto momente je a 7. Ako som spomínal, ten Discord bude úlet a už teraz sa bojím. Alenov stráca viac ako 12 sekúnd na Yuzumiho a Yuzumi si jazdí svoje vlastné preteky. Niečo, čo sme mohli vidieť počas veľkej ceny Kanady, ale Monaka, kde bol bezkonkurenčné. Kde bol bezkonkurenčné na prvej pozícii a teraz čítam, že Noise napísal odpojil sa ovládač. Takže aj mi to prišlo veľmi divné, že tá stopa bola taká, ako bola. Ak by hento bola akože realita, tak by to bol veľmi, veľmi nepríjemný náraz a takže boli to technické problémy na strane Noisa, čo sme mohli vidieť počas tejto sezóny. Aj na strane Yuzumiho vidíme Mateho, ktorý má problémy na výjazde z 5. zákrute, keďže vidíme, že Lajtko je nalepený na zadnom difúzore a vidíme tam nejaké asi problémy. Aj toto problémy v okienečka na výjazde z 13. zákrute, odtrhnutý predný ľavý endplate na prednom krídle. Takže Voki, ktorý sa nachádza na bodovacích pozíciách, v tomto prípade bude musieť zájsť svojim mechanikom a tá 5 sekundová penalizácia za speeding v pitlane ho pochovala. Doslova dopísne pochováme posledných 5 kôl dokonca. Lajtko sa nachádza na svojich prvých bodoch, ale narazil nás do zadného difúzora. Nabra Fielda na vidle. A bohužiaľ vidíme, že veľmi pekné a športové gesto z Lajtkovej strany, ktorý čaká na to, kým sa Field of the Dark rozbehne, aby ako ukázal, že ho veľmi mrzí to, čo sa stalo. A Vokinečko z nejakého titulu nezašiel do boxu a mal obavy, že ten prítlak, ktorý mu chýba na prednom krídle, bude dostatočne veľký na to, aby stratil viac na trati ako tým samotným pitstopom. Uvidíme, kde sa bude nachádzať Field of Dark, možno že nešiel do boxu práve kvôli tomu, že Field išiel k mechanikom. Veľmi ťažko teraz povedať, čo rozhodlo, prečo Voki ostal na trati. Vidíme, že Matoni, ktorý sa počas tejto veľkej ceny veľmi, veľmi trápi, sa dostáva v tomto momente na dosah jedného bodíka a Vokinečko to predné krídlo už úplne urval na výjazd do 7. zákruty, snaží sa jazdiť čo najrychlejšie, ako to len sa dá. Ako hovorím, ten prítlak, ktorý tam chýba, bol moc veľký a Voki to neudržal a napodobnil Georgea Russella z poslednej veľkej ceny v Singapúre. Na rozdiel od Georgea Russella si neotrhol, respektíve neostal tam zapikovaný v tej bariére a ďalej môže pokračovať v závode, ale toto už bude len taký nutný dojazd, by som povedal, z jeho strany. Obrovská škoda. Zás a späť sme na čele pretekov. Yuzumi prvý náskokom 2,5 sekundy. Pred závodom sa Aleno vyjadroval, že nebude skúšať, nebude špekulovať zbytočne, že pôjde na istotu. Bude sa snažiť hlavne užiť ten závod a veriť nejaké to pekné pódium a to sa v tomto momente stáva aj skutočnosťou. Vokinečko už opustil závod a máme virtuálny safety car, vidíme, že to evidentne nezvládol na výjazde zo 17. zákruty a asi tam ostal vysieť. Rýchlo si pozrieme ten
onboard Yuzomiho, ale už McLaren v okienečka je odprataný, virtuálny safety car je vyvesený, to celé sa snaží využiť Yuzomi, ktorý pravdepodobne potrebuje ich svojim mechanikom vymeniť tie hardy, ktoré sú určite dosť opotrebované, ale no ostáva na trati a čaká nás posledný taký zaujímavý súboj, ktorý som vyložene nečakal počas týchto závodov. 16-kolové hardy na Alenovej strane versus čerstvé softy na strane Yuzomiho a ešte sa do toho celého zapletie aj Dušan Madola na svojich taktiež veľmi opotrebovaných medium pneumatikách, ale použiaľ Yuzomi sa snažil využiť ten virtuálny safety car naplno a pri konci už dupol na plyn, ale bohužiaľ tá delta bola negatívna v momente, keď ten safety car virtuálny skončil, to znamená, že Yuzomi dostal aj drive-thru penalty. Závod, ktorý mal jasným spôsobom vyhrať. Tak napokon bude vôbec rád za to, že či sa vôbec dostane na pozíciu, čo bude znamenať pódium. V tomto momente Alino nielenže dostáva pódium pozíciu, ktorú tak moc veril a dúfal, tak dostáva na podnose, na zlatom podnese od Yuzomiho a taktiež od Noisa víťazstvo vo veľkej cene Singapur. Ešte počas predzávod by som sa pýtal do chatu, respektíve na Discorde, že či bude mať nejakého prekvapivého víťaza. Sice Alino vyložené prekvapivý víťaz nie je, keďže je veľmi rýchly závodník, ale 100% sme čakali to víťazstvo buď u Noisa alebo u Yuzomiho. To, že vyhrá tým Ferrari a menovite Alino, sme vôbec nečakali. A keďže ešte čaká Yuzomiho drive-thru penalty, čo si teraz ide odpíkať, tak pravdepodobne to bude dokonca aj double Ferrari. Čo už vôbec nikto nečakal. Vidíme Filipa Montoyu, ktorý sa dostáva na tretiu pozíciu, keďže Yuzomi je práve v boxoch, odpíkal asi drive-thru, ale môžeme očakávať, že Filip ešte dostane nejaký ten trest za to, čo tam vyparátil Bugattimu a možno to bude viac ako 5 sekúnd a možno že viac ako 10. Vidíme, že Yuzomi už ukončuje svoj prejazd s boxami, ten rozostup je na Filipa obrovský a práve teraz sa dostáva tesne pred Ramseyho, obidvaja majú čerstvé softy, takže to je súboj medzi Ramseym a Yuzomim. Súboje, ktoré sme mohli vidieť počas začiatku sezóny, ktoré boli veľmi tesné, predovšetkým v Portimao, kde to bol krásny súboj medzi týmito dvomi jazdcami. Dostatočne veľké množstvo priestoru si darovali a minimálne ten prvý stint bol veľmi tvrdý, takže vidíme krásny súboj aj tentokrát do 7. zákruty, kde sa snažil Ramsey predbehnúť Yuzomiho, ale nestačilo to. Nebol dostatočne rýchly na to, aby dokázal predbehnúť svojho supera, ale vidíme, že Yuzomi prebíja svoje batérie, to znamená, že Ramsey si uvedomuje, v akom momentálnom stave je, čo sa týka jeho ERS systému. Ale bohužiaľ táto 10. zákruta nebola zase ideálna z Ramseyho strany, ale blížime sa na výjazd z 13, kde bude možnosť otvoriť systém DRS. Ramsey si to veľce dobre uvedomuje. Ale nie je vôbec dostatočne blízko na to, by mohol zaútočiť na Yuzomiho. A taktiež si môžeme všimnúť, že obidvaja majú tie batérie prakticky maximálne minuté. 4 sekundy za týmito dvomi závodníkmi sa nachádza Bugatti Slovan, ale vieme, že Bugatti už má opotrebované medium pneumatiky a nemá šancu, aby nejakým spôsobom mohol prehovoriť do tohto súboja. 30. kolo z 31. Predposledné kolo Yuzomi stratil možnosť bojovať o víťazstvo. Ramsey vidí to prebíjanie tých batérií, mal by si to pripraviť do posledného kola, ale uvidíme, akým spôsobom bude pristupovať tomuto závodu a tomuto súboju. Posledné dve kola. V systéme DRS je jednoznačne. Veľmi široký výjazd z 5. zákrute, skoro to rozbilo mantinel. Rozostupy sú medzi nimi dostatočne veľké na to, aby sa Yuzomi ubránil pred útokom Ramseyho. Stále môžeme pozorovať to prebijané batérie z oboch dvoch strán. V jednom prípade si Yuzomi možno, že myslel, že tento súboj je už stratený, ale teraz si uvedomuje, že je tam ešte nejaká tá možnosť. Zazme v tejto kľukatej sekcii, kde to je veľmi, veľmi tesné a je to veľmi rozhodujúce v tomto závode, kto tu urobí alebo neurobí chybu. Ramsey
Ramsey otvára systém DRS, ale vidíme, že ten rozostup medzi ním a Yuzumim je vysoký. Je veľký. Je veľká pravdepodobnosť, že práve Ramsey si nebude schopný uchmatnúť tú štvrtú pozíciu a Yuzumi bude mať tú zemiakovú medailu. Aj keď všetci dobre vieme, že Filip Montoya bude 100% penalizovaný, to znamená, že je to viac menej súboj o poďové umiestnenie, toto posledné tretie. Yuzumi za najrychlejšie kolo závodu napriek tomu, že skoro celý okruh prebíjal batérie a nemá ani systém DRS. Vidíme, že Yuzumi sa snaží, čo mu sily stačia. Ramsey je stále v DRS zóne. Prejazd piatou zákrutou, toto je jediná asi aj posledná šanca na to, aby Ramsey predbehol Yuzumiho. Zadné krídlo má otvorené, ale do tej sedmičky nie je dostatočne blízko na to, aby mohol zaútočiť na závodníka týmu Haas. Je tu ešte jedna možnosť a to je výjazd z 13. zákruty, kde je do 14. dosť veľká rovinka a taktiež môžu použiť systém DRS. Ale tá rovinka nie je taká veľká ako medzi 5. a 7. zákrutou. Zazme tejto kľúkatej pasáži, kde sa dá veľa stratiť, ale taktiež aj veľa získať. Ale v tomto prípade Ramsey je dosť blízko, ale vidíme, že Yuzumi tam dostal 100% možnosť systému DRS od pomenšieho závodníka, od Alfa Romeo, ale vidíme, že napokon nemá otvorený systém DRS. Ale my sa vraciame späť na čelo a vidíme, že Alino poľahkým spôsobom získava víťazstvo počas 19. závodov Open Wheels Racing League na okruhu Singapur. Jeho tímový kolega na druhej pozícii, to znamená, že tým Ferrari napodobňuje double z roku 2019. Filip Montoya je tretí, ktorý sa trochu teší, ale musí si uvedomovať, že nestačí to, že 100% tam budú tresty a tým pádom sa prepadne. Kubino je tesne za Bugatti Slovanom. Bugatti Slovan sa tam veľmi trápil na svojich opotrebovaných pneumatikách a napokon ešte kvôli penalizácii sa prepadol za Kubina samotného. Ten rozostup medzi Yuzumim a Filipom Montoyom bol menej ako 1 sekunda. Tí 20-kilové hardy už boli veľmi pomalé, zatiaľ čo tí čerstvé, čisté softy boli sakramensky rýchle. Ale toto všetko rozhodol hlavne ten virtuálny safety car, ktorý tam bol vyvesený, keď sa Yuzumi snažil o ten zadarmo pitstop, bohužiaľ jeho výjazd z boxov a následne rozbehnutie sa ešte počas virtuálneho safety caru. Porušenie, prekročenie delty povolenej. Dostal drive-thru penalty a to ho stálo celý samotný závod. Pre jeho šťastie Norris Jobmate mal problémy s pripojením vlastného ovládača, ktorý sa mu odpojil a v 9. zákrute v 11. kole alebo 10. kole ukončil svoje pôsobenie na tejto veľkej cene. Driver of the day Filip Montoya. Som si istý, že jeden závodník týmu Aston Martin by úplne súhlasil. A tu môžeme vidieť Alina, ktorý oslavuje svoje víťazstvo po boku svojho tímového kolega Dušana Madolu. Jazdci Ferrari získavajú double. Nič, dámy a páni, poďme sa poriešiť na tie body pred... Ešte si pozrieme toto. Prvý Alino, druhý Dušan Madola, Filip Montoya, Yuzumi, Ramsey, Kubino, Bugatti, Matej, Matoni, Field of the Dark a Lightko bohužiaľ na 11. pozícii, takže zás nezískal tie body, tie túžené, vytúžené body a chýbalo mu dokonca až 12 sekúnd. My sa pozrieme ešte na to celkové bodovanie, ktoré ešte bolo pred týmto závodom a môžeme vidieť, že Alino, vďaka svojmu víťazstvu, sa dostáva cez Nice Job Matea a jeho tretiu pozíciu. Takže Alino krásnym spôsobom sa dostáva týmto bodmi na veľmi peknú bodovanú
celkovú pozíciu priebežnú a taktiež by mal predbehnúť aj Ramseyho, takže by mu malo teraz patriť tretie miesto, čo je veľmi pekný úspech. Ďakujem všetkým divákom za sledovanie, takisto aj jazdcom za ich performance, za ich výkon a verím, že sa najbližší týždeň uvidíme zasa znovu a na trati japonskej Suzuki. Okruh veľmi, veľmi rýchly, technicky náročný. Takže som veľmi zvedavý, ako sa jazdci s tým popasujú a či všetky ovládače a volanty budú pripojené počas celej veľkej ceny alebo zas nás čaká nejaký karambol. Ešte raz ďakujem veľce pekne, prajem príjemnú noc, dobrú noc a hlavne začiatok do týždňa, do nového týždňa pracovného, aby začal tou pravou nohou. Takže ešte raz ďakujem pekne a majte sa krásne. Do počutia. A budúci týždeň sa zase znovu vidíme. Čaute.